Žilinská samospráva vybudovala pri školských zariadeniach, ktoré spravuje prístrešky, z ktorých každý má kapacitu približne 32 bicyklov a 28 kolobežiek. Ich vybudovanie stálo viac ako 325 000 eur, pričom viac ako 150 000 eur z tejto sumy tvorí príspevok z Fondu Európskej únie. Od mesiaca apríl nám budú slúžiť 3 nové moderné prístrešky pre základné školy. Máme ich umiestnené na sídlisku HAIK, je to základná škola na meste Mladosky, taktiež na základnej škole Karpatská a základná škola Gaštanová. Sú to prístrešky, ktoré sú určené primárne pre žiakov, ktorí majú záujem dochádzať do školy na bicykli, prípadne na kolobežke, taktiež aj pre zamestnancov danej školy. Nové prístrešky sú vybavené aj modernými technológiami, či už ide o bezpečnostné prvky proti prípadnej krádeži alebo tzv. Ščítačmi. Samotná prevádzka je aktuálne v testovacom režime. Tento prístrešok tým, že je moderný, umožňuje niekoľko funkcií naraz, a to je samozrejme byť napojený na čipový systém danej školy a daného konkrétneho žiaka, ktorým sa vedia nastavovať parametre jednotlivých prístupov, taktiež je napojený na kamerový systém danej školy. Obsahuje 3 kamery dohľadové, ktoré monitorujú poriadok okolí prístrežka. A taktiež máme kamery, ktoré monitorujú obsadenosť parkovania, čiže vieme zobrazovať okamžite informáciu o tom, koľko voľných kapacít daný prístrešok má prostredníctvom zobrazovacej tabule. Na vrchu na každom prístrešku je zelená strecha, čiže zemina s vegetáciou. Tým, že sme zabrali priestor pod prístreškom, tak sme doplnili túto vegetáciu na streche. Okrem bicyklov je možné v tomto prístrešku uskladniť napríklad aj elektrické kolobežky, ktoré sú čoraz väčším hitom najmä u starších žiakov. Mesto má pritom spracovanú projekt dokumentáciu na ďalšie 4 prístrešky. Tento prístrešok okrem bicyklov umožňuje parkovať aj kolobežky. Tých je možné zaparkovať hneď 18 a v rovnakom čase 32 bicyklov. Máme moderné poschodové stojany, ktoré sú určené pre také väčšie bicykle, už povedzme tínejdžerské bicykle, čiže v dvoch radoch na dvoch stranách dokopy 32 bicyklov. Samotný prístrešok obsahuje aj servisný stojan s pumpom, ktorý umožňuje dofúkať si koleso a vyriešiť základnú údržbu bicykla. V Žiline pribudol ďalší automatický externý defibrilátor, a to konkrétne v Trnovom, pričom jeden už je umiestnený na fasáde hasičskej zbrojnice a ten najnovší si našiel miesto na fasáde miestneho futbalového klubu. Vyšlo to z toho, že trnovskí hasiči chodia najčastejšie na výjazdy. Tento rok sme boli trikrát za jedečkom a takisto futbalisti, keďže je to športový areál, je tu futbalové ihrisko, posilovacie stroje, je tu športová dráha pre hasičov. Môže sa stať nejaká mimoriadna udalosť, zlyhanie srdca a tak ďalej. Takže futbalisti mali iniciatívu, že by urobili nejakú zbierku a v podstate obstarovalo by sa tu na druhé AED-čko. Externý defibrilátor nie je vôbec lacná záležitosť. Cena týchto život zachraňujúcich prístrojov sa pohybuje približne od 2500 eur, a to v závislosti od zabezpečenia a technického vybavenia. Najväčšiu časť na to išla z mestského úradu. Mesto Žilina má povinnosť v priebehu tohto roka osadiť vo svojich mestských častiach na sídliska určitý počet defibrilátorov. Z toho dôvodu sme sa rozhodli, že jeden bude v Trnovom, respektívne dva budú v Trnovom. V prípade, ak je externý defibrilátor pri záchrane života potrebný, je dôležité dodržať niekoľko pravidiel. Pokiaľ niekto skolabuje, nemá srdcovú činnosť, treba poskytnúť umelé dýchanie, masáž srdca. Ak je k dispozícii defibrilátor, je výborné ho použiť najlepšie do 5 minút od zastavy srdca. Keď niekto potrebuje toto AED-čko, treba prísť tu na. Medzi tým treba volať linku 155, aby prišla aj sanitka so záchranármi. V prípade, ak je to v Trnovom, tak môžu volať aj nás hasičov. Ono najlepšie, keď takéto defibrilátory nikdy nebudú použité, a keď zachránia jeden ľudský život, tak celá investícia sa vráti. Niekoľkonásobné majsterky Slovenska, Európy a aj sveta. Týmito titulmi sa píšia žilinské majoretky zo súboru Diana. Aktuálne sa pripravujú na ďalšie majstrovstvá Slovenska. Prvý majový víkend vystúpia so svojimi choreografiami v Púchove. Ten posledný mesiac je naozaj drill, kedy sú už hotové choreografie, tie sa čistia, lebo tým pádom, že ich tam tancuje 21, tak sa musia zladiť úplne, že to vyzerá ako, že 21 ich tam netancuje, ale jedna a ako to je skopírák. Takže je to drill, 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 každá ruka, každá noha, každá doba.
nemajú to moc radi, ani ja niekedy nie, ale je to vlastne to najdôležitejšie na tom celom procese. A plus sa buduje kondička, aby tú choreografiu naozaj dokázali odtancovať v tom tempe, ako majú. Pre nás gro, pre náš súbor od začiatku sú to veľké formácie, kde tancujú všetky dievčatá. My sa venujeme teda batonu, paličke a flegu s vlajkami. A takže v tých určite sa vyskytneme a plus nejaké miniformácie, my teda ten baton flag, takže v týchto miničkách nejakých. Autorkou choreografie veľkej formácie je trénerka a zároveň vedúca súboru Lucia Ľuptáková. Príprava na súťaž si vyžaduje veľa práce a dievčatá sa jej venujú celý rok. Máme vždy tie najvyššie očakávania, lebo tak predsa len máme nejaké úspechy, máme nejaké ocenenia a nechceme ísť nikdy nižšie. Ale je to každý rok ťažšie. Tá konkurencia neskutočne rastie, súbory sa veľmi zlepšujú, takže každý rok umiestnenie v prvej trojke je už naozaj veľký úspech, už aj na Slovensku. Na každých majstrovstvách sú nezabudnutelné zážitky, ktoré naozaj ostanú tu. Máme tu nekonečne veľa pohárov, medailí doma na stene vyvesené. S každou jednou medailou máme neskutočné zážitky, čiže vytvára sa tam neskutočne silný kolektív priateľstva, ktoré vydržia na celý život. Okrem súťaží vystupujú aj na rôznych podujatiach a plesoch. Tento rok si pripravili zážitkové predstavenie so svietiacimi vejármi. Najbližšie vystúpenie mažoretiek v Žiline uvidíte na staromestských slávnostiach, kde sa predstavia vo všetkých kategóriách. Prvý aprílový týždeň si v 16. kole futbalových majstrovstiev regiónu zmerali sily kluby Baník Stráňavy a Čadca. Hostia nastúpili do zápasu z Hurta a hneď v 4. minúte získali strelou Romana Gomolu náskok 0-1. Hráči Stráňav sa krátko radovali v 29. minúte, no rozhodcovia napokon pre faul gól neuznali a k vyrovnaniu skóre tak v prvom polčase nedošlo. Čakali sme takýto ťažký zápas, no len jednoducho sme im to uľahčili tým, že sme urobili dve hrubé chyby, z ktorých nás potrestali a jednoducho tento zápas, ktorý podľa môjho názoru bol skôr remizový ako skôr remizový zápas, tak jednoducho oni ho dotiahli do víťazného konca. My sme si v prvom rade pozreli zápas minulý týždeň Stráňav v Padine a nejaké veci sme si pozreli, ktoré sme vedeli, kde by sme sa mohli presadiť cez domácich. Niektoré veci sa aj podarili, upozorili sme aj na tie kvalitné veci. Myslím si, že sme pri jednej takej veľkej šanci mali aj šťastie, ale ja si myslím, že chalani boli dobre pripravení. V úvode druhého polčasu sa hostia rozhodli striedať, čo sa ukázalo ako dobrý ťah, kedy krátko po nástupe na ihrisko strelil Matej Špila gól. Navýšil tak v 66. minúte vedenie Čadce na 0-2. Domáci hráči sa húževnato snažili otočiť hru vo svoj prospech, no z vypracovaných šancí sa im nepodarilo žiadnu premeniť. Vlastne už pred zápasom ja som ich nabádal na víťazstvo, aby si verili svoje schopnosti. Ja si myslím, že sa to aj potvrdilo v zápase, aj keď myslím, že super nás v určitých fázach nás aj zatlačil. Ale to sme aj čakali, samozrejme, keď sme viedli o jeden gól, tak každý sa snaží vyrovnať. Ale ja si myslím, že sme to zvládli aj po taktické stránke slušne a odolali sme aj tlaku supera a hlavne sme uhrali a dali sme aj druhý gól, ktorý bol takou poistkou a takým ukľudnením pre nás. Chlapci sa snažili, musím im poďakovať a jednoducho musíme ísť ďalej. Začala sa ešte len jarná časť, takže ešte pred nami veľa zápasov a pokúsime sa tieto stratu domácu nahradiť víťazstvom vonku. Žilina si v nastavbovej časti Fortuna Ligy v 1. aprílový víkend zmerala sily so Slovanom Bratislava. Opatrný úvod domácich obranu Slovanu nezlomil a v prvom polčase padol len jediný gól v 26. minúte, ktorý inkasovali Šošoni zo strely Tigrana Barsegiana po nahrávke Nina Marčeliho. Samozrejme, očakávali sme aj to, že Slovan prakticky bude zatiahnutý a bude vyčkávať na tie breaky, lebo my sme doma silní na tej umelej tráve a my sme boli podľa mňa taký trošku pasívni vpredu, kedy sme mohli aj niekedy skôr vystreliť a sme si to nejak obtačali, ale je to veľká škoda. Určite to nebolo jednoduché zase. Žilina má malý kader, ale oni vedia, čo doma chcú hrať na tej umelke. Sú šikovní a jasné, že zatlačia aj nás. Je to proste normálne, oni doma vedia hrať futbol, takže s tým sme aj počítali, že budeme nejakú časť zápasu braniť. A za mňa Tiger v tejto sezóne určite náš najlepší hráč do ofenzívy. Nemčí, také čísla má výborné, takže
určite nositeľom tej kolektív ofenzívy a v podstate dá sa na neho spoľahnúť takých zápasov, keď sa nie až tak darí hore, on stále niečo vymyslí, buď nejakú finálku alebo ten gól vedať sám. Diera v obrane sa domácim nevyplatila ani v 69. minúte, keď Barsegian oplatil Marcelimu prihrávku na gól a ten posunul Slovan do dvojgólového vedenia. Do konca duelu sa Žilinčanom nepodarilo využiť početné šance a Stelecký sa presadiť. Finálny rezultát výsledku uzavrel napokon opäť Tigran Barsegian v 87. minúte. Žilina Slovan 0-3. Vypracovali si do šance, je to pravda, ale podržal nás aj Milan. Nejaké strely sme zblokovali a to už... je na nich, keď oni nepremenia, tak my ich podrestáme za to. Tak my sme sem prišli s jasným cieľom urobiť ďalší krok k tomu titulu, čo znamenalo získať z Žiline 3 body. Vyhrali sme 3-0, takže určite budeme sa s tým spokojní. Si myslím to držanie lopty, že Slovan bol prakticky zatiahnutý celý druhý polčas a hral to, čo chcel, že bude vyražať do tých breakov a z tých proste ťažil, lebo majú aj tí hráči skúsenosti a nás vytrestal. Myslím, že ten cieľ je u nás jasný, že chceme zabojovať o tú top trojku a musíme na to zbierať body.